Ahojte, vítajte pri sledovaní tohto videa. Moje meno je Roman Kadlec, som z magazínu Touch IT a práve teraz sa nachádzame na výstave CES 2019 Las Vegas. Sme na stánku spoločnosti Asus, ktorá predstavila viacero noviniek, ale to, čo nás zaujalo najviac, je Asus StudioBook S. Je to úplne nový produktový rad notebookov, ktoré sú určené pre kreatívnych profesionálov, čiže sú to používatelia, ktorí vyžadujú čo najvyšší výkon a vyžadujú čo najviac výkonu v mobilnom prevedení. StudioBook S má Nano Edge display, čo znamená, že má veľmi tenké ramiky okolo displeja a vďaka tomu dokázal výrobca zakomponovať 17-palcový monitor do veľkosti 15-palcových notebookov. Tam samozrejme sa bavíme o tom, že takto vyzerali 15-palcové notebooky pred pár rokmi a dneska jednoducho v takom šasi dokážete zakomponovať 17-palcový displej. StudioBook S je špecificky s tým, že má procesor až do Intel Xeon a má grafickú kartu Nvidia Quadro. Pokračujeme ďalej, 64 GB RAM a až 4 TB SSD úložisko, čiže toto je skutočne výbava, ktorú v bežných notebookoch nenájdete. Ďalej je tu touchpad aj s voliteľným tzv. Numberpadom, čo je zabudovaná numerická klavesnica, ktorú sme videli už v predchádzajúcich generáciách Zenbookov. Je tu tiež snímač otlačkou prstov, je to aj klavesnica, čiže je to klasický notebook. V tomto smere nejaké extra novinky nečakajte, ale v skutočnosti fakt ten StudioBook je špecifický hlavne tým, že ponúka brutálny výkon. Taktiež v porovnaní s bežnými notebookmi je tu aj naštandardná výbava, to znamená HDMI výstup, USB-C s Thunderboltom, čítačka kariet a USB-A port z jednej strany jeden, z druhej strany ďalšie dva. StudioBook S má aj profesionálny displej, ktorý je vlastne patentovaný, je certifikovaný, že spĺňa určité štandardy a dokáže zobraziť až 97% farebného priestoru DCI-P3, čiže skutočne toto je zariadenie, ktoré si bežný používateľ asi nekúpi, ale profesionáli majú teraz novú voľbu, čiže Asus StudioBook, nový produktový rad profesionálnych notebookov, ktorý bol predstavený tu na CES 2019 Las Vegas. Ak máte otázky, dajte koment, ak sa vám toto video páčilo, dajte odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte.